Starú Halič mnohí volajú aj Vatikán. Možno aj preto, že tamojší obyvatelia sú veriaci a prísne dodržiavajú kresťanské zvyky. A majú tam aj dom, ktorý volajú Vatikánsky skanzen. Nájdete v ňom všeličo. Bola sa tam pozrieť Eva Brodnianska. Pani redaktorka, ja sa vás pýtam, viete, čo je toto? No, veru, že neviem. To ani nemôžete vedieť. Ani si to vy nemôžete pamätať. Netríznili s tým nikdy nikoho, ale to je oblátkovač na vianočné oblátky. Ľudia si to nemuseli každý doma piecť, ale na fare a v škole sa to napieklo pre celú dedinu. Ďalší kúsok zo zbierky tzv. Kvintačky som už hravo rozpoznala. No a používali sa na to topánky tzv. Bakanče. Ráno sa v nich išlo do školy, po obede sa na to dali korčule a v nedeľu sa v tých topánkach, keď sa očistili a vyglancovali, tak sa išlo do kostola. Ľudia z celej dediny blízkeho okolia sem prinášajú predmety, ktoré už nepoužívajú. Väčšina vecí však patrí rodine zberateľa. Po smrti rodičov som niektoré veci aj vyhodil, ale niektoré mi nedalo vyhodiť. Tak čo budem s nimi robiť? Tak som si povedal, no po tých rodičov a starých rodičov by sme si mali zachovať nejakú pamiatku. Celú túto stenu zberateľ venoval svojmu starému otcovi. Keď si dobrým zrakom pozriete na túto čapicu, to je FJ1, znamená to, že to je František Jozef I. On bojoval za ňo. Bol parančnok, to je maďarský výraz na veliteľa, a prežil, prišiel domov a ešte som ho 11 rokov zažil. A keby sa ma niekto spýtal, že ktorom období chcem žiť, tak vtedy, keď ešte aj Starký žil. Za to som aj seba sem k nemu dal. Aj on by si iste pamätal tento hrebenáč na streche domu. V pamätnej izbe je zrejme najstarším predmetom. Zachoval sa vďaka zberateľovi, ktorý ho ukryl ako 15-ročný na povalu. Toto je miesto, ktoré mám rád, keď som tu ráno prídem, trošku si popozerám, pookriem, čo by bolo treba doplniť, alebo opraviť, alebo oprášiť. A takto potom idem pracovať do záhrady. Ja sa snažím tu si život trošku ako spestrovať aj humorom. A tak koziu maliarčíkov žerú v takejto jedálni a majú aj vlastnú vrátnicu. Ak sa radi vraciate do minulosti, v tzv. Vatikánskom skanzene v Starej Haliči si prídete na svoje. V rodine zberateľa vás radi privítajú